riešiť 500 000 dlhodobo nezamestnanými ľuďmi, s krompáčmi, s fúrikmi, s lopatami, ktorí túto istú službu pre potreby samosprávneho kraja budú vykonávať. Čiže ja tu vidím obrovský priestor na to, aby sme zamestnali dlhodobo nezamestnaných ľudí. Teraz, aby niekto nehovoril, že hovorím o cigáňoch, iba že sme strana o cigáňoch. Nie, či bieli, či cigáň, to je úplne jedno. Keď ten človek chce pracovať, tú prácu mu kraj jednoducho má možnosť dať, lebo ten priestor na to je. Keď niekto pracovať nechce, ako sa v Biblii píše, kto nepracuje, nech nie je. Či je biely, čierny, ružový, oranžový, to je úplne jedno. Musím výnimočne súhlasiť, ja sa tiež bojím staroby, pretože vďaka tomu, že náš štát tu živí armádu parazitov, tak asi pre nás na dôchodky neostane. Pán Kotleba, buďte prosím v hraniciach slušnosti. Paraziti patria do ríše zvierat, my tu hovoríme o ľuďoch, buďte tak dobrí. Buďte tak príživníkov, keď chcete. Trnavskí fanúšikovia hanobia slovanistický šál, typický obrázok derby medzi Slovanom a Trnavou v posledných rokoch. Nasadenie stoviek policajtov, ktorí majú zabrániť výtržnostiam, čo stojí štátny rozpočet 10 000 eur, vandalizmus, ničenie majetku. Najnovšie mimoriadne bezpečnostné opatrenia v Trnave umožnil aj krok vedenia Slovana, ktorý po incidente s Delobuchom v zápase s Ružomberkom prestal pre svojich fanúšikov žiadať vstupenky do sektora hostí. Zdá sa, že sa opäť potvrdilo, že všetko zlé môže byť aj na niečo dobré. Útočníkov, ktorí Delobuchom na Slovane zranili 5 ľudí, však polícia ani po mesiaci stále nemá. V súčasnosti nie je možné vzhľadom na štádium trestného konania poskytovať bližšie informácie. Rado Igas, televízia Markíza.